Úvodná otázka k tomuto videu znie: budete hazardovať so svojím životom a riskovať svoje zdravie? Alebo sa radšej rozhodnete pre rovnováhu a dlhý a kvalitný život plný zdravia? V tomto videu si vysvetlíme tretí krok základného zdravotného protokolu, ktorý nás chráni pred zápalmi v tele. A ten spočíva v tom, že vytvoríme podmienky pre správne zložený mikrobióm, pre zdravie nášho čreva a pre znižovanie zápalu v črevách, respektíve predchádzanie vzniku zápalu v črevách. K tomu nám pomáha produkt, ktorý sa volá Zinobiotik. Skôr, než o ňom začnem hovoriť, vysvetlíme si pár pojmov, aby sme vedeli, o čom hovoríme. Takže, čo je to vlastne črevný mikrobióm? Čo v nás žije? Mikrobióm je súbor vlastne všetkých génov, všetkých mikróbov, ktoré žijú v našom tráviacom trakte. Inak mikróby nežijú len v našom tráviacom trakte, ale aj na našej pokožke, vo vlasoch a v rôznych častiach nášho tela, ale najviac ich je práve v črevách. Je ich približne 2 milióny rôznych mikrobiálnych génov, čo je takmer 100-násobne viac ako ľudských génov. A či sa nám to páči alebo nie, potrebujeme s nimi žiť v symbióze, pretože bez nich by sme neboli schopní rozložiť všetky druhy potravy, ktorú vkladáme do svojich úst. Mikrobiota je novší pojem, ktorý správne označuje súbor všetkých mikroorganizmov, ktoré sa nachádzajú v našom čreve. No a je to vlastne súbor rôznych baktérií, kvasiniek, vírusov, ktoré čo do počtu vlastne máme ich približne taký istý počet ako buniek nášho tela, alebo možno aj 10-násobne viac, v závislosti od zdroja, každý to uvádza inak, ale rozhodne minimálne 50% buniek v našom tele nepatrí nám, ale našim mikróbom. Takže to len tak, aby ste vedeli, že čo a ako je to s tými našimi mikróbmi. No a ešte dva pojmy si vysvetlíme. Probiotika, to sú vlastne práve tie mikroorganizmy, ktoré žijú v našom čreve, konkrétne baktérie, ktoré môžu v našom tele prispievať ku zlepšeniu nášho zdravia, ak sú dodávané v primeraných dávkach. No a prebiotika, to sú zase látky, ktoré predstavujú živiny, pokrm pre tieto baktérie, čiže bez nich vlastne tie baktérie by ťažko mohli žiť, takže naozaj podporujú rast, množenie, aktivitu týchto zdraviu prospešných baktérií a tieto probiotika sa často nazývajú aj vlákninou. Pojem prebiotikum je relatívne nový, pochádza z roku 1995, kedy bolo probiotikum zadefinované ako nestráviteľná súčasť potravy, čiže niečo, čo neprináša nič nám ako ľuďom, ale tým baktériám, ktoré žijú v nás, pre ne je veľmi dôležité to prebiotikum, pretože je to látka, ktorá slúži ako výživa práve konkrétneho jedného bakteriálneho druhu alebo obmedzeného počtu bakteriálnych druhov a práve tieto podporuje v ich raste, množení a aktivite a tým pádom prispieva ku zdraviu človeka. Zaujíma vás, koľko baktérií v nás žije? Aby ste mali trošku predstavu, že kde ich koľko je, tak takýto obrázok. Tie počty sú uvádzané na 1 ml, čiže 1 cm kubický. Začína sa to v ústnej dutine, kde ich v závislosti od toho, či sme práve niečo zjedli alebo si vyčistili zuby, môže byť od 1000 do 100 miliónov. A rovnako 100 miliónov ich je aj na začiatku nášho hrubého čreva v tom 1 cm kubickom. Avšak na konci hrubého čreva je ten počet už oveľa, oveľa väčší. Predstavte si, že v tom 1 ml ich môže byť až bilión. Takže je to naozaj obrovské množstvo. A práve preto musíme tie baktérie vyžívať v tom hrubom čreve, kde ich je najviac, aby tam vznikla správna rovnováha medzi tými, ktoré nám prospievajú a tými, ktoré nám škodia, aby teda sa ich počet nezvýšil na úkor tých zdraví prospešných. Ako vyzerá črevo v reze? Keby sme si ho krížom prerezali, tak by sme videli, že výstielka čreva je tvorená vlastne iba jednobunkovou vrstvou, čiže je to naozaj veľmi tenučké a dá sa povedať, že citlivé miesto, takže si ho musíme chrániť. Organizmus si aj vyvinul taký systém ochrany, čiže znútra je vyslaná tá výstielka vlastne ochranným hlienom. No a čo sa týka baktérií, tak tie žijú nielen voľne v čreve, ale mnohé z nich sú prilepené práve na tej vrstve hlienu. Keby sme si urobili takto s krížom a rozložili to črevo, tak by sme videli, že vlastne na tej jednej bunke tej výstielky čreva sa nachádza, teda jednobunkovej vrstve, sa nachádza vrstva hlienu,
ktorá je najprv tuhá a potom taká želatinovitá. Celá táto vrstva dokopy predstavuje iba 0,2 mm, čiže je to naozaj veľmi maličká, tenučká vrstvička, preto si ju musíme veľmi chrániť a veľmi dbať o to, aké druhy baktérií budú nalepené na tejto tenučkej vrstvičke, či to budú tie, ktoré ju budú chrániť a vyživovať a teda prospievať nášmu zdraviu, alebo naopak to budú tie, ktoré budú poškodzovať tento ochranný hlien a narúšať aj samotné bunky, výstelky čreva. To, že črevná mikrobiota, jej zloženie hrá významnú úlohu v našom zdraví, je známy, už pomerne dlho tento fakt. Otázkou je, akú úlohu pri tom zdraví zohrávajú prebiotika a probiotika. Takže probiotika boli tie, ktoré sme začali uplatňovať skôr pri tejto náprave, ktoré sú dlhšie známe a vlastne začínalo sa tým, že sme chceli zmeniť zloženie, napraviť zloženie mikrobioty práve dodaním probiotík. Prevažne to boli laktobacily a bifidobaktérie, ale časom sa zistilo, že majú pomerne krátkodobý účinok. Je to ako keby sme poslali do boja podvyživené deti, deti, ktoré nemajú výživu, tak ako tie naše podvyživené probiotické baktérie vlastne nie sú schopné boja. Sú ako vojaci, ktorí po prvej bitke vlastne stratia všetku silu, podľahnú zraneniam, nie sú schopní ďalej bojovať. A zistilo sa, že teda je veľmi dôležité, aby sme týmto baktériám vytvárali vhodné podmienky na ich rast a množenie, a to práve dodaním prebiotík, čiže tej výživy pre tie probiotika. Takže potrebujeme im dodávať vlákninu, aby mohli nabrať silu, aby mali dostatok stravy, výživy a neboli takí slabí, podvyživení, pretože ako takíto vojaci nemajú tieto baktérie šancu proti dobre vyzbrojenej, dobre vybavenej, vyživenej armáde tých zdraviu škodlivých baktérií. Takže musíme sa postarať o výživu probiotík. Je dokázané, že pokiaľ teda dodávame dostatok prebiotík, teda tej potravy pre baktérie, tak sú tieto baktérie žijúce v našom tráviacom trakte schopné sa veľmi rýchlo množiť. Dokonca až tak, že každých 20 až 30 minút dokážu zdvojnásobiť svoje množstvo. Takže je oveľa efektívnejšie dodávať menšiemu množstvu baktérií prebiotika, ako neustále doplňať probiotika bez toho, aby sme dodali zároveň im tie živiny vo forme vlákniny, teda tých prebiotík. Firma Zinzino vytvorila produkt, ktorý sa volá Zinobiotik a ten vlastne ponúka 8 druhov prebiotickej vlákniny ako výživu, potravu pre zdraviu prospešné baktérie v našom čreve. Po celej dĺžke čreva žijú rôzne druhy baktérií a potrebujú rôznu výživu. Ak začneme od začiatku, tak vo vzostupnej fáze žijú baktérie, ktoré sú veľmi dobre vyživované fruktooligosacharidmi, ktoré pochádzajú z koreňov čakanky. V tej priečnej časti sú zase baktérie, ktorým prospieva inulín ako potrava. Potom tú tretiu zostupnú časť vyživujú vlastne beta-glukány, baktérie, ktoré v tejto časti žijú. Tieto pochádzajú z ovsa, ale sú bezlepkové, čiže nie je problém, aby ich užívali aj ľudia, ktorí majú problém s lepkom. No a napokon záverečná časť čreva je obývaná baktériami, ktoré si užívajú ako výživnú potravu rezistentný škrob. Tu je zastúpený vlastne zložkami zo zelených banánov, kukurice a zemiakov. Navyše zinobiotik a ešte to, že na začiatku sú vlastne baktérie, ktoré potrebujú ako potravu tie najmenšie molekuly a na konci práve tie najväčšie. Zinobiotik obsahuje aj vo vode rozpustné vlákniny a to sú jednak psílium, to sú vlastne plevy zo semien skorocelu indického a tiež gvarovú gumu, ktorá vlastne sa vyrába z konkrétneho špecifického typu strukovín. Takže toto sú rôzne druhy prebiotickej vlákniny, ktorá nám pomáha vyživovať mikróby, aby zloženie mikrobioty bolo správne a dobré, pretože to rozhoduje o tom, čo prenikne do nášho krvného obehu. Či to budú živiny, pokiaľ máme tie baktérie v čreve v rovnováhe, alebo pokiaľ sa vychylia
z rovnováhy a prevážia tie škodlivé baktérie, tak potom sa do tela dostávajú toxíny. Prečo? Lebo predstavme si, že toto je vnútro čreva, v ktorom sa pohybujú rôzne patogény, zvyšky potravy, ktoré ešte nie sú dostatočne strávené. A ak máme tú výstelku chránenú tými zdraviu prospešnými baktériami, ak ich je dostatok, tak sa vlastne tieto škodlivé látky cez túto bariéru nedostanú do krvného obehu. Dostávajú sa tam len živiny, teda na najmenšie čiastočky rozložená potrava, ktorá vlastne vyživuje všetky naše bunky. Naopak, pokiaľ vlastne tá ochranná vrstva je poškodená, tak začínajú tieto patogény a nestrávené väčšie zvyšky potravy narúšať vlastne jednak spoje medzi bunkami a jednak samotné bunky a prenikať tak vlastne do krvného obehu a tým vlastne ich krv môže rozniesť po celom tele a spôsobiť zdravotné problémy vlastne aj v podstatne vzdialenejších častiach. Nie nadarmo sa hovorí, že črevo rozhoduje o tom, aká je naša imunita, teda obrany schopnosť organizmu pred vlastne škodlivými látkami, ktoré sa nachádzajú v čreve, alebo ako sme si to tu vysvetlili, tak toto funguje. Takže aká je hlavná úloha prebiotík? Potrebujeme ich na to, aby stimulovali rast a množenie tých baktérií, ktoré nášmu zdraviu prospievajú. Tým pádom vlastne, že sa rozmnožia tieto zdraviu prospešné baktérie, tak dochádza ku správnemu zloženiu mikrobiomu a ten zaručuje, že vlastne naše črevo bude zdravé. Tým zabezpečujeme tiež prevenciu vzniku vlastne priepustnosti, poškodeniu čreva a následne zápalu čreva a nie len teda čreva, ale potom aj ďalších častí organizmu tým, že by sa ten zápal rozniesol vlastne krvou ďalej. Prebiotika nám prispievajú aj k zdravému zažívaniu, teda tráveniu, k zväčšeniu objemu stolice, jej rýchlejšiemu prechodu črevom a tým pádom vlastne je to prevencia vzniku zápchy. Majú významnú úlohu aj pri látkovej premene viacerých zložiek, čiže pri sacharidoch prispievajú k tomu, aby pomalšie sa uvoľňovali tie jednoduché cukry, ktoré rozkladom sacharidov vznikajú do krvi, čiže pomalší nárast cukru v krvi znamená vlastne prevenciu vzniku cukrovky druhého typu. Majú vplyv aj na metabolizmus tukov a prispievajú ku zníženiu hladiny krvných tukov, triglyceridov, LDL cholesterolu, ktoré, ako vieme, vlastne prispievajú ku zhoršovaniu zdravia kardiovaskulárneho systému. No a pri štiepení tejto vlákniny, týchto prebiotík vlastne vznikajú aj mastné kyseliny s krátkym reťazcom, ku ktorým patrí napríklad acetátová, propionová alebo maslová mastná kyselina. No a tie nám vlastne prispievajú k tomu, aby bola zdravá črevná bariéra, pôsobia protizápalovo, protirakovinovo. Kyselina maslová prispieva k obnove narušenej DNA. V čreve prispieva tiež ku stimulácii apoptózy črevných buniek, čiže apoptóza to je prirodzený zánik poškodených a nefunkčných buniek. Tiež predstavuje prevenciu karcinómu hrubého čreva a je zdrojom energie pre mukózne bunky, to znamená bunky v tej hlienovitej ochrannej vrstve. No a napokon prebiotika majú ešte jednu úlohu a to, že tým, že prispievajú ku správnemu zloženiu mikrobiomu, tak vlastne zabezpečujú tvorbu vitamínov skupiny B a tiež vitamínu K2, ktorý, ako vieme, prispieva ku podpore strebávania vápnika a správnemu metabolizmu vápnika. No a ako užívame túto vlákninu? Zinobiotik vlastne užívame podľa toho, koľko vlákniny alebo koľko tých prebiotík získame z prirodzenej stravy. Čo sa týka odporúčaní, tak Svetová zdravotnícka organizácia hovorí o 25 až 30 gramoch, ktoré by sme mali denne prijať a odborníci na výživu hovoria o čísle 30 až 40 gramov vlákniny. Koľko vlákniny prijímame v rámci prírodzených pokrmov, ktoré konzumujeme? Tak tu máme pár príkladov. Jedno jablko predstavuje asi 3 gramy.
Čia semiačka, čo sa týka jednej dávky do jedného pohára, zhruba 12 gramov. U strukoviny je to okolo 10 gramov na takú bežnú dávku. Okrem toho vlastne vláknina je obsiahnutá aj v rôznych orechoch, semenách, ovoci, zelenine, ráži a tak ďalej. Takže ak jeme dostatok týchto látok a zabezpečíme si aspoň polovičnú dávku alebo trojštvrtinovú dávku dennú z tých prirodzených zdrojov, tak nám stačí užívanie jednej odmerky, ktorá predstavuje vlastne 6 gramov vlákniny. Pokiaľ máme týchto zdrojov prirodzených menej, tak by sme mali určite užívať 2 odmerky na deň. Pričom vlastne túto vlákninu dodávame svojmu telu vždy ráno, a to buď pred jedlom, alebo spolu teda s prvým jedlom, s raňajkami, aby vlastne sa vytvorili na začiatku dňa podmienky na to, aby sa v priebehu dňa prijímaná potrava vlastne mohla dobre tráviť, lebo tým, že pripravíme tú mikrobiotu k správnemu zloženiu, že ju vyživíme a vlastne rozmnožia sa tie zdraví prospešné baktérie, tak vlastne dochádza k lepšiemu metabolizmu celkovo. Nesmieme zabudnúť piť dostatok vody, pretože vláknina je známa tým, že naväzuje na seba vodu a tým pádom potrebujeme zvýšiť príjem vody, keď začneme užívať vlákninu, kým si vlastne organizmus na to zvykne. Citlivejšie osoby, hlavne ženy, mávajú občas problém pokiaľ by teda hneď chceli v prvom dni pri prvej dávke užiť 1 až 2 odmerky, a preto sa u nich odporúča vlastne postupné zvyšovanie tejto dávky. Začíname štvrtinou odmerky a vždy po nejakých 2-3 dňoch to môžeme navýšiť na polovicu, 3/4, 1 odmerku a potom podľa potreby 1,5 až 2 odmerky. Pozor treba dať pri diagnózach, ako je Crohnová choroba ulcerózna kolitída, ktoré, ako vieme, predstavujú vlastne poškodenie čreva a priepustné črevo. Tam je dôležité vlastne prijímať vlákninu, tento zinobiotik, až po vyliečení zápalu balančným olejom. No a čomu predchádzame, tak si to ešte rýchlo pripomeňme. Vlastne všetky 3 kroky protizápalovej ochrany nám pomáhajú vlastne predchádzať chronickým zápalom, ktoré sú hlavnou príčinou chronických zápalových ochorení, ktoré tu máme vymenované. Čiže chránia naše srdce a cievy, nervy a mozog a tak ďalej a tak ďalej. To už vlastne dobre poznáte, pokiaľ ste si pozreli moje predchádzajúce videá. No a tuto máme ešte raz zhrnutie všetkých 3 krokov. Takže balančný olej nám zabezpečuje zdravie buniek a predchádzanie zápalu na bunkovej úrovni. Xtend nám dodáva živiny a pomáha predchádzať zápalom v oblasti brucha a v ústach. No a napokon zinobiotik prispieva ku správne zloženému mikrobiomu, zdraviu v črevách, zdravému metabolizmu, znižovaniu zápalu nielen v črevách, ale v celom organizme, aby sa nerozniesli toxiny do celého tela. No a Zinzino okrem tohto základného zdravotného protokolu, ktorý tu máme zobrazený, ktorý začína vlastne vstupným testom, potom užívaním oleja, Xtendu a zinobiotik, ponúka aj ďalšie možnosti, ako si zlepšiť zdravie. Napríklad Protect prispieva ku zvýšeniu imunity, odporúča sa 1 tobolka denne práve v tomto zimnom období. Vitamín D nám takisto môže viacej chýbať v zime, takže na to tu máme Zinoshine. Samozrejme toto D je v kombinácii s magnéziom, čiže s horčíkom, pre lepšie vstrebávanie obidvoch týchto prvkov. Viva nám podporuje so svojím obsahom šafránu psychickú pohodu. No a napokon Zinogin prispieva k lepšej bunkovej ochrane. Okrem toho sú aj ďalšie veci, ale to už by bolo na dlho, takže aspoň to, aby ste vedeli, čo všetko môžeme zlepšiť vďaka týmto veciam. No a už tu máme zase len záverečnú výzvu. Rozhodnite sa na základe týchto informácií správne a zvoľte si namiesto chorób, bolestí, problémov a obmedzení dlhý život, zdravie, silu, vitalitu, krásu a radosť zo života každý deň. Majte svoje zdravie pevne vo svojich rukách a manažujte si ho správne. Dodávajte svojmu telu všetko, čo mu chýba, aby ste mohli byť dlho fit a v pohode. Kontakt na mňa máte, môžete požiadať o čokoľvek týkajúce sa vlastne týchto produktov. Prajem vám všetko dobré.